Donesli mu dcéru. Otko. Jenny. Aby ho donútili spáchať atentát. Vy sa k prezidentovi Velázquezovi dostanete. Zabijete ho. No spravili chybu. Ja sa vrátim, Bennett. A teraz ich čaká odplata. Tento elitný vojak ti predvedie, čo je. Taký ako ty som je dával na raňajky. A teraz som veľmi hladný. Arnold Schwarzenegger po filme týždňa. Vítam ťa, John. Som rád, že si prišiel. Komando. Vo štvrtok o 20:30 na Dajto.